Nachádzame sa v Petržalke v relatívne novootvorenom fitness s názvom Legia. Čaute. S Konanom sme už aj dlho spolu nemakali, tak si ideme osviežiť staré dobré časy. A aby ste si nemysleli, že sme sa na to vykašľali, lebo predsa po tých súťažiach trebalo zregenerovať aj hlavu, aj telo. Áno, troška nám hlavy narastli. Aj brucha. Aj brucha, teda mne určite. Každopádne máme dneska nastavené rozličné tréningy, ale v prvom rade tento diel Kam do fitka nebude primárne o nás, ale už by sme chceli spraviť taký objektívny posudok, nechcem ani to nazvať kritikou fitka, aby ste si mohli niečo z toho odniesť, niečo o biomechanike strojov, o usporiadaní strojov, tak ako to vyzerá a celý aký máme z toho dojem. Zatiaľ môj dojem, ten prvotný, ako sme prišli aj na recepciu, je super. Akurát máme predtréningovku nemenovanej značky, ktorá je dobre hnusná, aj Konan tvrdí. Bože, takže... neže hnusná, ale koľko tam šupli v tej príchute. Máriu, však to je kyselina. Nie, nad doplnky od Konana, darmo. Na zdravie. Na zdravičko. Nový diel Kam do fitka práve začína aj so mnou. Už sme pekne prezlečení, ideme cvičiť. Noro dneska cvičí tie ceckoidné veci, ja cvičím chrbtoidné veci, aby sme tu mohli poskúšať čo najviac mašín. No a ideme na to, ideme si hľadať svoje mašiny. Stroje mi pripomínajú troška Sterlingy, s ktorými robil a mal aj zariadené Andrej Mozolány fitko, kedy som ešte u neho pracoval, teraz to už to tam má renovované. Určite sa aj pôjdeme k nemu pozrieť. Takže za mňa biomechanika v pohode, poznám tieto stroje, sú pevné. Ono, tá istá značka to myslím, že ani nie je, ale je to veľmi podobné. No, čo sa týka mojej kariéry, tak v tom najlepšom som prestal. Som akurát úradujúci majster Európy v ťažkej váhe, aj keď na to nevyzerám teraz. No a moje plány do budúcna sú udržiavať sa vo forme, cvičiť si, zostať zdravý čo najviac, a sústrediť sa na vývoj a výrobu doplnkov výživy, aby som vám mohol ponúknuť ozaj kvality. No, tak som si celkom naložil na to, že som po 3 nočných teda. Ale koho to zaujíma, nie? Tak teraz pôjdeme na nejaké ťažšie jednoručky.
darmo, keď sa takto stretneme po dlhšej dobe s Konanom, je to paráda, lebo vždy si máme čo povedať a tak je to kamarát. Vedel by som si zvyknúť. Toto mal tuším aj vonom, v Bulldogu. Aha. Je to podobné. Áno. Tam by sme mohli tiež ešte zbehnúť potom. Tak, vynovil to. Vynovil to. Diskotekové. Aj mu to tak, aj mu fandím, akože dobre to robí. Obávam sa, že bude svalový. Jeden a ideme. A ešte ide. Toto fitko sa mi akože páči. Makáš tu všetko. Veľké to tu je. Ja som vždycky hejtil stroje na brucho, ale teraz som si to obľúbil a zaraďujem vlastne na konci takmer každého tréningu nejaké 4 série na brucho a 3 série na lítka. To si dal asi veľa. Som chcel ísť na takú kladku na Faithfully, tam cvičili také pekné baby, ale odišli, lebo smrdím veľa. No ale čo si z toho robíš, jak by Štefan Farmár povedal? Čo, aj cap smrdí a koza ho chce.